Ale ja neviem, čo to chceš ode mňa! Čo je to? Po zhliadnutí ďalšieho videa zo série Programujeme s Yetim, kde sa venujeme webovému vývoju v úžasnom prostredí hry Code Combat. Už takto kričať nebudete. Čaká nás level, mince sú fajn. Ongrovia sa snažia ukradnúť naše mince. Nedovolím to. Ciele. Ongry bežiaci musia zomrieť. Musíme zbierať mince. No a v tejto úrovni sa naučíme písať funkcie. V Pythone sa definícia funkcie začína kľúčovým slovom def. V JavaScripte použijeme slovo function. Meno funkcie, okrúhle zátvorky a telo funkcie je v množinových zátvorkách. Máme tu už pripravenú funkciu na zber minci. Takže ešte raz, kľúčové slovo function. Meno funkcie, zátvorky okrúhle a to, čo má tá funkcia vykonávať, to sa nachádza v množinových zátvorkách. Tak, tá funkcia má najskôr nájsť najbližší predmet, ktorý si uloží do premennej minca. A ak tá minca existuje, tak sa presunieme na jej pozíciu. To je objekt minca. Tá minca má vlastnosť pozíciu, čo je samo o sebe ďalší objekt, ktorý má ďalšie dve vlastnosti x a y. To je stĺpec, kde sa minca nachádza. To je riadok, kde sa minca nachádza. V Code Combate je 0,0 v ľavom dolnom rohu. Takto sa zväčšujú x-ové súradnice, čiže stĺpce, a takto sa zvyšujú y-ové súradnice, čiže riadky. Máme napísať funkciu zaútočná nepriateľa. Takže začneme tým slovom function, potom menom funkcie. To meno môžeme písať aj po slovensky. A tak enemy, okrúhle zátvorky, ktoré sú zatiaľ prázdne, ale môžu obsahovať neskôr parametre. Telo funkcie, to sú tie množinové zátvorky. No a čo máme v tom tele funkcie robiť? Máme nájsť najbližšieho nepriateľa. Na to použijeme túto metódu, nájdi najbližšieho nepriateľa. Nepriateľa si uložíme do premennej enemy. A ak ten nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. Je to len jeden príkaz, nemusíme použiť tie množinové zátvorky. A v cykle while true, ktorý sa bude opakovať dokola, na toho nepriateľa zaútočíme. Takže zavoláme tú funkciu zaútočná nepriateľa. Tieto dve značky, tieto dva symboly, to je komentár, ktorý môžeme teraz odstrániť. Takže keď sa začne tento cyklus vykonávať, tak zavoláme najskôr funkciu zaútočná nepriateľa. To je tu. V tej funkcie si nájdeme najbližšieho nepriateľa a keď existuje, tak na neho zaútočíme. Potom zavoláme funkciu zdvihni mincu. Nájdeme si najbližší predmet. Ak ten predmet existuje, ak tá minca existuje, tak sa presunieme na jej pozíciu. Máme tam nejakú chybu. Nepozná túto metódu, nájdi najbližší predmet. To znamená, že máme slabé okuliare, pretože tieto okuliare nám tú metódu neposkytujú. Poskytujú nám iba metódu nájdi najbližšieho nepriateľa. Tak si ideme zmeniť okuliare. For Anna. Toto je herný prvok hry Code Combat, tak tieto okuliare už tú metódu majú, takže ich použijeme. Hraj. Code Combat. Začať level. Odoslať. Tak vidíme nepriateľa, útočíme na neho. Je nepriateľ, zbierame mince. Toto zvieratko nemusíte mať, to je novinka tohto roku.
ešte to nie je celkom dokončené, aké bude mať možnosti to zvieratko. Sú tu už síce nejaké levely, kde sa to zvieratko využíva na rozprávanie, na prinášanie predmetov, ale to je všetko ešte len začiatok. Tak v tejto lekcii, v tomto leveli sme sa naučili, ako sa definuje v JavaScripte funkcia. Musíme použiť to kľúčové slovo funkcia, meno funkcie, okrúhle zátvorky a množinový zátvorka, tú funkciu nadefinujeme. Funkcia sa volá tak, že napíšeme jej meno, za ktorým budú nasledovať okrúhle zátvorky.